Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. Čaká nás prvý level v časti Pokojné plachtenie. Jeho meno je Všetky najdlhšie reťazce. Máme zadané pole reťazcov, máme vrátiť iné pole, ktoré však bude obsahovať iba jeho najdlhšie reťazce. V tomto príklade najdlhší reťazec má dĺžku 3, takže to výstupné pole obsahuje všetky reťazce s dĺžkou 3. To vstupné pole obsahuje minimálne jeden reťazec, maximálne 10 reťazcov. Dĺžka toho reťazca je minimálne 1 a maximálne 10. Ako budeme postupovať? Zvolíme si maximálny prvok. Na úvod to bude minimálna hodnota 1. No a s touto hodnotou budeme porovnávať ostatné reťazce, ich dĺžku, a ak dĺžka tohto reťazca bude väčšia ako momentálne maximum, tak získame nové maximum a do nového výsledného pola vložíme prvý reťazec danej dĺžky. Ak natrafíme na reťazec rovnaké dĺžky ako je maximálna dĺžka, tedy tento prvok do toho pola pridáme, a ak dĺžka reťazca bude menšia ako maximum, tak pokračujeme ďalej. Zvolíme si maximálnu dĺžku reťazca, ako som povedal, bude to 1. Zvolíme si výsledné pole, na úvod to bude prázdne pole. Nezaujímajú nás indexy toho vstupného pola, tak použijeme cyklus for of pre reťazec v poli vstupnom. Ak dĺžka toho reťazca bude väčšia ako maximálna dĺžka, tak to bude pre nás znamenať, že máme nové maximum. Bude to dĺžka toho reťazca. A pole výsledok bude obsahovať prvý prvok, bude to práve ten reťazec. Vytvárame vlastne pole od začiatku. Ak tam už niečo bolo, tak to vyhodíme. Potom je druhá možnosť, ak dĺžka toho reťazca sa bude rovnať tomu maximu, tak vtedy pridávame prvok do pola. Takže do pola výsledok pomocou metódy push vložíme ten reťazec nakoniec. No a ak bude dĺžka toho reťazca menšia ako max, tak sa nič nedieje. Vyskúšame si to, či sme neurobili nejakú chybu, spustíme testy. Už vidím, že som urobil chybu, skôr ako to skončí. Nevrátil som vôbec ten výsledok. Navyše tu mám aj syntaktickú chybu. Ten cyklus for potrebuje zátvorku. A ešte idem vrátiť ten výsledok. Po prejdení celého pola. Teraz by to už, hádam, mohlo byť dobré. Prešli sme verejnými testami, odošleme. Pozrieme si riešenia v našom okolí. Pozrieme si riešenie od Jacka. Dnes som najskôr zistil dĺžku prvého reťazca v tom vstupnom poli. Podobne ako my si zvolil prázdne pole v cykle for, ktorý využíva tú premennú i,
prechádzal tým polom, ak zistil, že dĺžka reťazca je väčšia ako dĺžka reťazca na prvom mieste pola, tak nahradil hodnotu tej premennej LS dĺžkou toho aktuálneho reťazca, takže vlastne LS tu funguje ako maximum, dokonca si dal aj to maximum vytlačiť. Potom znovu prechádzal tým polom vstupným a vyberal z toho vstupného pola tie prvky, tie reťazce, ktorých dĺžka sa rovnala maximálnej dĺžke a vložil ich do tohto pripraveného prázdneho pola. No a potom to pole vrátil. Tento postup je tiež logický, len v porovnaní s našim postupom, kde my sme prechádzali tým polom iba raz. Tu prechádza tento autor tým vstupným polom dvakrát. Ideme sa pozrieť do prvej desiatky. Hneď na prvom mieste máme riešenie v JavaScripte od Xirna. Autor používa zaujímavý spôsob v striktnom mode pomocou metódy max si nájde reťazec maximálnej dĺžky tak, že najskôr namapuje to vstupné pole na pole dĺžok jednotlivých reťazcov. Skopírujeme si to riešenie a vrátime sa späť k našemu riešeniu. Môžeme to všetko premazať. Tak najskôr skúsime, či by toto riešenie prešlo testami, aj keby sme dali preč ten striktný mod. Prejdi testami, submit, takže funguje to aj bez toho striktného módu. Najskôr si zistíme maximálnu dĺžku tých reťazcov. Vytlačím si do konzoly to, čo dostaneme z toho pola, keď na neho použijeme tú metódu map. Môžem si kopírovať aj tú druhú zátvorku, ale sem budem musieť teraz zátvorku pridať. Malo by to pasovať. Vidíme tu vstupné pole, ktoré jednotlivé prvky majú dĺžky 3, 2, 2, 3, 3. 3, 2, 2, 3, 3. Toto nám urobila z tohto pola tá metóda map. Ale vidíme, že je to ešte stále pole. Keby sme z toho chceli urobiť jednotlivé prvky, čo potrebujeme, pretože metóda max nedokáže pracovať s polom, tak ešte musíme použiť spread operátor. Pridáme sem tie tri bodky a spustíme si to znova. Požneme si test 1 a už vidíme, že to nie je pole. Z týchto prvkov už dokáže metóda matmax získať maximálny prvok. Takže metóda matmax a ešte ďalšia zátvorka. Spustíme testy. Mám tu syntaktickú chybu, pravdepodobne niečo s tými zátvorkami. Tak ich skontrolujem. K tejto zátvorke nemám príslušnú dvojicu. Trikrát otváram zátvorku, takže ju musím aj trikrát zatvárať. Spustíme testy. Pozrieme si na výstup z konzoly. 3. Maximálna dĺžka reťazca je naozaj 3. Pokračujeme ďalej, takže táto úvodná časť slúžila na zistenie maximálnej dĺžky reťazca. Teraz znovu prechádzame tým polom, takže už vidíme, že toto riešenie je síce efektnejšie, využíva naozaj tú novú syntax
S6, ale to naše riešenie bolo lepšie. My sme prechádzali polom iba raz. Takže čo robí ten riadok 3? Vraciame sa opäť k tomu vstupnému polu a použijeme metódu filter. Tá metóda filter nám vytvorí z toho pôvodného pola nové pole, ktoré však bude obsahovať iba tie prvky, pre ktoré je táto podmienka pravdivá. Čiže prvky, pre ktoré platí, že ich dĺžka sa rovná maximálnej dĺžke.